Pri príležitosti otvorenia nového ročníka grantovej výzvy Výnimočné školy sme si pre vás pripravili krátke video. Dozviete sa všetky podstatné informácie o programe a predstavíme vám tým ľudí z nadácie ZSE. Som Erika Škultétyová a môj hlas už možno poznáte, ak ste v minulosti s nami komunikovali telefonicky. Čo je teda program Výnimočné školy? O tom vám povie Peter Bednár, správca nadácie ZSE. Všetci asi máme skúsenosť, že chceme, aby sa naše deti v škole nenudili, aby to bolo lepšie, aby boli múdre, aby boli podľa možnosti aj eticky vzdelané, aby boli vychované. Ako na to? Máme množstvo šikovných učiteľov a všetci čakáme na reformu školstva. My sme sa na základe našich skúseností spolupráce so školami rozhodli, že počkáme si tiež na reformu školstva, ale napriek tomu chceme umožniť pedagógom, pani učiteľkám a učiteľom, ktorí majú našlapnuté na to, aby učili inak a aby učili inovatívne, dostali podporu a robili tie veci, ktoré ich bavia, ktoré považujú za rozumné, zmysluplné, kreatívne, možno trošku aj provokačné, a aby nejakým spôsobom sa snažili posunúť celý vzdelávací systém, respektíve poskytnúť vzorové modely, príklady svojim kolegom, kolegyňam. Takto vlastne vznikol portál Výnimočné školy. Čo sa nestalo, prišla korona a zrazu sme si všetci uvedomili, že povolanie učiteľa je naozaj niečo, čo je možno, že rovnaké alebo veľmi podobné hasičovi, záchranárovi. Je to o adrenalíne, je to o trpezlivosti, o nervoch, pretože keď máte množstvo detí so sebou doma, máte sa o nich starať a ešte ich aj vzdelávať, tak asi sme si spomenuli na to, že učitelia sú naozaj výnimoční. Zaslúžili by si, aby ich miesto spoločnosti bolo iné, ako je možno, že teraz. Takže toto je tiež jeden z cieľov nášho grantového programu. Budem vám všetkým držať palce, aby sme opäť v tomto roku našli pánov učiteľov a pani učiteľky, ktoré učia inovatívne, ktoré poskytnú svoj know-how, aby vznikli nové materiály, ktoré jednak potešia naše deti, možno aj nás ako rodičov, ak budeme opäť zavretí kvôli hnusobe v karanténe, a hlavne, ktoré budú inšpirovať ďalších učiteľov a ďalšie učiteľky, aby sme celý systém vzdelávania posunuli na ešte lepší úroveň, ako je teraz. Želám vám príjemný deň a držím palce pri písaní projektov. Cieľom grantového programu Výnimočné školy je zvyšovanie kvality vzdelávania na základných a stredných školách, podpora iniciatívnych učiteľov s inovatívnym prístupom a pozitívna komunikácia učiteľského povolania. Pre koho je program určený? Viac prezradí moja kolegyňa Monika Lacková. Dobrý deň. Hľadáme práve vás, výnimočných učiteľov, alebo možno niekoho, koho poznáte. Niekoho, kto chce zmeniť vyučovanie na svojej škole. Niekoho, kto chce priniesť inovácie do vzdelávania a niekoho, kto má ambíciu prispieť k zmene. Akú sumu rozdelíme v programe? Máme pripravených 50 000 eur, ktoré sú pripravené na to, aby sa rozdelili medzi vaše výnimočné projekty. Aké typy projektov podporíme? Budeme radi, ak sa zapojíte naozaj s projektami, ktoré sú veľmi širokospektrálne, tak ako sa nám to podarilo minulý rok. Mali sme naozaj z čoho vyberať. Podporili sme výstavbu chemického laboratória, fyzikálnej učebne, ale aj altánku na základnej škole, nákup rôznych pomôcok, ktoré pomôžu učiteľom učiť inak a priniesť inovácie do ich predmetov. Všetky informácie nájdete na našej web stránke www.nadacia.sk. Držme vám palce a tešíme sa na vaše projekty. O tom, čo je dôležité pri písaní projektu, vám porozpráva Kornélia Lohyňová. Samozrejme, najpodstatnejšie je, aby ten projekt mal prínos pre vašu školu, prínos pre komunitu. A je veľmi dobré, ak samozrejme sa stane inšpiráciou, príkladom pre ďalšie školy. Vypočujte si aj ďalšiu praktickú radu o tom, ako projekt napísať. Možno si treba najskôr veľmi dobre rozmyslieť, aká je situácia na škole, čo chceme zmeniť. A potom si zadefinovať jasný, konkrétny cieľ. Čo má tá zmena priniesť? Čo konkrétne? Je to možné zmerať nejako? Aký bude mať dopad z krátkodobého, ale aj dlhodobého hľadiska na našu školu, komunitu? Ak máme stanovený cieľ, tak stanovíme si určité kroky k jeho splneniu. Aké aktivity potrebujeme vykonať a čo k ním potrebujeme? A aké prostriedky potrebujeme nakúpiť?
je dôležité myslieť na to, že všetko musí mať logickú previazanosť. Naozaj tie prostriedky potrebujeme? Naozaj sú nevyhnutné? Dôležité je, aby ste boli inšpiráciou aj pre ďalšie školy. Dodržte pravidlo KIS. Používajte stručný a jasný jazyk. Nemusíte písať príliš komplikovane a odborne. Chcela by som vás povzbudiť. Všetci chceme zmeny v školstve. Tie zmeny sú naozaj potrebné. Tak buďte tou zmenou. A naozaj sa neváhajte prihlásiť a prispieť k tomu, aby sa tá zmena udiala aj na vašej škole. Držím vám palce. Váhate, či je váš projekt vhodný do programu Výnimočné školy? Inšpirujte sa príbehmi učiteľov podporených v predchádzajúcich ročníkoch. Učiteľská práca je naozaj strašne ťažká. V tomto školskom roku učím 89 študentov. To je 89 príbehov, 89 duší, ktoré proste majú svoje životné príbehy a ja sa s tým stretávam dennodenne. To je učiteľ. Učiteľ je tu nielen na to, aby došiel do triedy a odučil, niečo si tam odrapkal, ale aby proste vytváral nejaké tie vzťahy. Tí mladí sú tak šikovní, takí kreatívni, naozaj keď im dáte tú šancu alebo sú motivovaní, tak sa tu techniku, vec, zručnosť naučia sami a oni veľmi radi vám to podajú ďalej. To znamená, že ten učiteľ niekedy v tej triede je v podstate úplne ako nepotrebný. On tam nepotrebuje byť ako hlavná postava. Snažím sa im odovzdať to, že má cenu učiť sa, má cenu vzdelávať sa, má cenu rásť. Beriem ich neustále ako svojich budúcich kolegov. Keď skončí školu, tak je úplne krásne, keď stretnem po dlhých rokoch niektorého nášho bývalého študenta a ten vie oceniť, čo sa naučil na škole a vie mi povedať, že tá škola mu dala do života veľmi veľa. Ja nehovorím, že ten proces je vždy zábava. Keď si to niečo vyskúšate alebo sa učíte, tak v podstate vnímate potom tie veci inak. Myslím, že sa mi páči to dobrodružstvo objavovania, keď sa človek učí.